Ja som to vedel, to chceli. Paráda. A čo si to nepovedal? Začneme improvizovať. Chystaj si 4. 4. Šup, tempo, nebav sa s tým. Poďme. Skvelé, a môžeš to vykydnúť. Ale nie na zem. Ty máš ešte čas na srandičky, Zdenči. Pozri, máš to. Máš tam vidličky nachystané pre mňa? Mám jednu. Jednu? Jedna stačí, nie? U mne nie. No poď už. Trada, výborné, odstaviť. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.